Je tu ďalší diel série Rondogov quiz. Mám 5 životov, 4 napovedy, žiadne platné ovplyvnenie. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 1501. Opäť 2, 3, 2, 2. Skúšime to najobyčajnejšie, súčet 6 a 1 je 7. 7 a 105 12. Tu máme 7 a 4 11 a 103 14. 12, 14. Núkala by sa 16. 5, 6, 7. A také veľké číslo tam nie je, takže bude to niečo iné. 7, 11, 15. 5, 6, 7, aj to nevychádza. 5 krát 1 je 5, deleno 1 je 5. 5 krát 2 je 10, a tu je 4. Sčítať, odčítať, 7 minus 4 je 3, 6 minus 1 je 5. 5 minus 2 je 3. 5. Doplňte české príslovie. Dal si sa na vojnu, tak bojuj. Tuning znamená upravené auto, ktoré písmeno chýba. Nie sú to mená mesiacov, nie sú to mená dní v týždni, tak čo to môže byť? Je to tak všelijako porozadzované, nejaký vzťah by tam mal byť. Mal by som ma niekde pripravené nejakú abecedu, dám napovedu, chýba nám S. Prečo? Netuším. Ako sa volá otec od Urvinka? Z Pable. Momentálne mám plný počet životov, ktoré číslo patrí na miesto otáznika. Takže keby som to poščítoval, 17 plus 12 je 29. 29 plus 29 je 58. Plus 30 je 88. Plus 41 je 129. Plus 30, 159. No, také primitívne to asi nebude. Skúsime to tu. 105, 136. No to už ide veľké číslo. 29. Trinásť. 31, 50. No. Čo by tu mohlo byť? Toto je dokopy 105. Toto je dokopy 82. 82 a tieto 13. 82 plus 13, 95. Ako to súvisí 29, to neviem.
tých 5 čísel dostať to číslo, čo je v strede nejako. Sedemnásť plus 12 je 29. Aj tu je 29. Keby som to odčítal, zostane 30-41. Aké mám nápovedy? Vymeniť otázku 50 na 50. Teda 50 na 50 som zvedavý. Čo tam bude, aj keď mi to príliš nepomôže. Že by som tie cifry sčítal, to som ešte neurobil. 3 a 4 je 7 a 1 je 8 a 2 je 10, 19, 20, 22. Vyzerá to tak, sčítať cifry. 2, 3, 10, 12, 13, 17, 19, 22. Ktoré korenie je sušený vavrín? Bobkový list. Slnko je hviezda. Dobre, životy zastali. Miloš Forman nerežíroval film. Ospala diera. Kto v Slovenskej republike vymenuje premiér? Nakoniec prezident. Ktorá cesta dovedie psa k vode? Ideme hľadať túto cestu. Ačko. Ktoré hory tvoria hranicu Španielska a Francúzska? Pireneje. Prezident Slovenskej republiky je volený na obdobie 5 rokov. Kadiaľ leze pes, v českej ľudovej piesni kočka leze dírou a pes oknem, oknom. Ktorý štát zemepisne nepatrí medzi ostatné? Kypr je ostrov, Maledivy. Všetko Kypr, Albánie. Zemepisne. Maledivy. Laos. Je tam Ázia, len Kypr, Albánia sa Európa. Aký tam ešte iný vzťah. Irán. Že mi to niečo s náboženstvom. No, netuším. A tam je zemepisne, nie nejako náboženský. Albánsko, Kypr sú v Európe. Kypr je ostrov. Vlastne jediný ostrov, takže Peťka. Nie. Albánsko. Z akého dôvodu to neviem. Prvú zlatú medailu získali českí hokejisti na zimných olympijských hrách v Nagane. LX to je 60. 50 plus 10 je 60. Indická mena je rupia. 4 životy. Ktorý herec má hlavnú úlohu vo filme Statočné srdce? Mel Gibson, ktorý obrazok je rovnaký. Začneme klobukom. Takto. Takže Peťka vypadá. Takže okrem Peťky ideme na nohy. Nohy sú dobré. Teraz ideme na toto. 3, 3. Takže 5, 6 sú fuč, aj 4 je fuč. Zostáva 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121,
1, 2, 3 zastáva. Tie krídla, lebo čo to sú rovnaké. Teraz toto. Tu je tento. Trojka fuč, zostáva 1, 2. Tu je tento výbežok, takže jednotka. Druhá svetová vojna skončila v roku 45. Florencia. Florencia. Toskánsko. Ale máme Toskánsko. Derby je španielská značka. Pračiek alebo motocyklov. No, ťažko. Lákajú ma tie pračky z nejakého zvláštneho dôvodu? Nie. Sú to motocykle. Derby sú motocykle. Tri životy. Česká republika vstúpila do EU. Keď aj Slovensko. Slovensko 2004. Ktoré z uvedených diel nenapísal? Traja kamaráti, to tuším, dal remark, teda komu zvonia do hrobu. Remark nenapísal, komu zvonia do hrobu. To mal tuším Hemingway. Sídlo budovy Singer nájdeme v Drážďanoch. Tri náhodné nápovedy, super. Ďalšia na ceste, Občianska demokratická strana. Koľko bodiek má byť na miesto otáznika? Tu som to ešte stále neodhalil, ten vzťah. Päť, šesť, štyri, tri. Keby som to poprehazoval, 2, 1. Päť, dva, jedna. Musí byť nejaký vzťah medzi tými dvomi dominami, len aký. Skúsme nejaký geometrický vzťah hľadať. Ako keby to doplníme do piatich. Takto 2, 2, 2. No, to je blbosť. Hlasovanie ostatných. Trojka. Prečo trojka? Päť, šesť, tri. Prečo 3? V ktorej krajine vládla kráľovná Kleopatra v Egypte? Richard Miller naspieval slávnu pieseň Šťastie je krásna vec. Aká automobilka vyrábajúce športové vozidla má vo svojom znaku bíka Lamborghini? Do akého mora sa vlieva rieka Volga? Tečí na sever alebo na juh? Neviem, či tečí do Kaspického mora. To by som asi nebol dala. Volga, Kaspické more. Blížime sa k limitu. Dúfam, že sa tam aj dostanem. Firma Dunlop. Vyrába pneumatiky. Kinológia sa zaoberá psami. Ktoré číslo patrí na miesto otáznika? 5, 6, 8, 4, 2, 4. Rôzne pasiky,
Tá farba asi bude mať nejaký význam. 14, 21, 26, je ten svetlý pásik. 7, 14, 17. 17, 26, tento je 11. A momentálne je to 13. No. 4 a 4 je 8. 2 a 6 je 8. 3 a 1 je 4. Nepasuje to už pri ďalších riadkoch. 6 x 2 je 12. 4 x 4 je 16. 3, 14. Nevidím tam vzťah. Sedemkrát dva je 14, 3 plus 1 je 4, posledné číslo. 6 krát 0 je 0. Nepasuje. Dáme nápovedu buď 6 alebo 7. Buď 6 alebo 7 dáme 6. A je to samozrejme 7. Ale prečo? Neviem. Dva životy. Možno ten cieľ nesplníme. Jadro má 68, Sredozemie nie je kolisko, ktorej čínskej. Kedy sa potopil Titanic 1912. Môžem získať nápovedu. Keď to dáme dokopy, dostaneme niečo, pričom bude dve modré a dve zelené. Pozdáva sa mi tento. Dve modré, dve zelené, pod tým je žltý. Len ten modrý je nejako ináč. Toto že by otočené. Dve modré, to duel, peťka naláka. Hlavnú úlohu vo filme Votrelec si zahrala táto herečka. Prelomiť kód. Takže určite tam nebude 6, ani 8, ani 5. Jedno číslo je správne a na správnom mieste. Keďže tam nebude ani 6, ani 8, ani 5, tak určite je správna jednotka. Jednotka bude v strede. Dve čísla sú správne aj na špatných miestach. Určite je na špatnom mieste trojka. No, to sa nedá učiť. Jedno číslo je správne, ale na špatnom mieste. To vieme, že tá jednotka, takže už je jasné, že nebude ani dvojka, ani trojka. Takže určite musí byť 0,9 a keďže je to špatné, 9,1,0. A zo piesne Kocol se schoolil na tvoj klin by mi pasovalo. Prvé číslo bude na miesto otáznika. 22 7 11 a keby som toto odčítal 11 krát 2 je 22 10. Keď som to odčítal 10 krát 1.
toto ščitujem, 7, 9 a násobím to 0, ščitujem 11 a násobím 2, je tam 22. No, možno ten koniec aj dokážem. Tak viem, že červená je 5. 5, 5 plus 5 je 10, to bude 0. A vlastne aj viem, že modré je 2. 5 plus 5 je 10, plus 2 je 12, až 1 nám zostala. 1 nám zostala a má nám vysť 2. Keby to boli same sedmičky, 7 krát 3 je 21, plus 1 je 22. 2 nám zostala, takže typujem, že to sedmička. 10, 17, 2 nám zostala, takže sedmička. Ktorý z výrobcov začal ako prvý vyrábať mobily s farebným displejom? Napoveda Siemens, farebné displeje Siemens. Aké číslo bude namiesto otáznika? Plus 7, plus 14, plus 21, plus 28, plus 35, to je 115. V akom oceáne sa nachádza Alboránske more? Najväčší oceán je Tichý, tak by som to dal niekde tam. V Atlantickom južnom. Južný oceán to ani nepoznám. Alboránske more. Stále dva životy. Český december, prosinec. Delikt je čin porušujúci zákon. Čo sa nedovážalo z zámorských ciest? Elektronika. A som na konci, takže spokojnosť.